Čaute, vítajte na Mobil Online TV. Dneska sa spoločne pozrieme na kuchynskú váhu od AENO s označením KS1S. Je to nový štýlový doplnok do tvojej kuchyne a vďaka AENO aplikácii ti pomôže dosiahnuť tvoje nutričné ciele. Jej nosnosť je do 8 kg. Váži s presnosťou na jediný gram. A vieš ju prepnúť aj do ďalších metrických systémov, takže ti bude vážiť na unce, mililitre a tekuté unce. Čím pokrie váženie tuhých surovín aj tekutín. Energia do tejto váhy prichádza z 3 AAAčkových batériek a zariadenie má funkciu automatického vypnutia kvôli šetreniu výdrže. Na zabudovanom LED displeji sa ukazujú hodnoty formou bielých číslic. Cez Bluetooth sa váha pripojí k smartfónu a v reálnom čase ukazuje v aplikácii údaje o vážení. AENO aplikácia je dostupná pre iOS aj Android a slúži na pokročilú analýzu nameraných údajov. V databáze je viac než 10 000 potravín od najjednoduchších surovín až po hotové jedlá. Ak tam predsa len niečo chýba, môžeš si to doplniť. Po navážení stačí v aplikácii vybrať danú potravinu a okamžite získaš nutričné informácie, kalorickú hodnotu, obsah bielkovín, tukov a sacharidov, ale aj vitamíny, minerály a celkovo až 25 rôznych výživových ukazovateľov. Aplikácia tak slúži ako sledovač makronutrientov a priebežne ti ukazuje, koľko kalórií a živín musíš ešte prijať, aby bol naplnený tvoj denný cieľ. Nechýba možnosť nastaviť si vlastný profil a ciele, či už chceš schudnúť, udržať váhu alebo nabrať svaly, a aplikácia podľa tvojho cieľa odporúči denný kalorický príjem. Pre milovníkov kávy je tu režim coffee s časovačom a odporúčaným množstvom. Vďaka prepojeniu s mobilom sa dáta vždy ukladajú, takže máš historický prehľad svojho stravovania vždy po ruke. Do toho všetkého AENO KS1S zaujme moderným minimalistickým vzhľadom. Horná plocha je z tvrdeného skla v elegantnej bielej farbe. Nie len, že dobre vyzerá, ale je aj odolná a ľahko sa čistí. Tento povrch je tepelne odolný, takže na ňom bez obav odvážiš aj horúce ingrediencie alebo hrniec. A celkovo zariadenie pôsobí veľmi elegantne až prémiovo. Ovládanie je veľmi jednoduché. Na tele sa nachádzajú len dve tlačidlá, jedno na prepínanie jednotiek a druhé na vynulovanie. Váha sa dá samozrejme používať aj bez aplikácie, ale vďaka svojim smart funkciám je samozrejme výborná pre fitnessákov, kuchárov, ale aj mamičky, ktoré chcú mať vždy dokonale pod kontrolou to, čo dajú svojim deťom na jedenie. Túto váhu zoženieš na mobilonline.sk, ale predtým daj like na toto video a odber na tento kanál. Čau.